Predpokladali by vaši rodičia a starí rodičia, že jedného dňa bude používanie kresťanských symbolov v Európe zakázané. Podobné správy sme už síce počuli zo škandinávskych krajín a Nemecka, kde sa obávali o psychiku migrantov a z toho dôvodu rad za radom vydávali takéto rozhodnutia. Tentokrát sa však to isté udialo v Poľsku. V rámci boja proti diskriminácii vydal primátor Varšavy dekret zakazujúci vyvesovanie kresťanských symbolov vo verejných budovách hlavného mesta. To všetko v kresťanskom Poľsku, v rodisku pápeža Jána Pavla II. Tento starosta bol predtým poslancom Europarlamentu a bol aj ministrom v Tuskovej progresívnej vláde. Evidentne nevyrastal v týchto úchylných myšlienkach, nalepili sa na ňo počas štúdií v Oxforde a v Paríži, kde za peniaze európskych daňových poplatníkov získaval štipendia. Mimochodom, pán primátor dokonale naplňa očakávania Bruselu, pričom rozmýšľam nad tým, čo ho vedie, že ide proti kultúre, viere a vôli vlastného ľudu. Aké nutkanie vyhovieť za každú cenu núti týchto progresívnych politikov napľuť do tváre ešte aj tradíciám svojich predkov? Je isté, že pre tých, ktorí trpia komplexom menejcennosti, záujmy vlastnej krajiny nie sú hodnotou. A takých politikov je bohužiaľ čoraz viac. A tí najcitlivenejší, najpodriadenejší už rozmýšľajú o tom, že najlepšie by bolo rovno zrušiť aj právo veta národných štátov v EÚ. Rad je dlhý. Ódor, Hamran, Korčok, Šimečka. Oni teoretizujú, my hlasujeme. A nezabúdame.